V druhej najvyššej futbalovej súťaži ide do tuhého. Do konca sezóny ostáva 8 kôl a je jasné, kto sa pobije o postup a kto zabojuje o zotrvanie v druhej najvyššej lige. Medzi ohrozenými je dlhodobo Partizán Bardejov. V podobne zložitej situácii je aj Dubnica nad Váhom, ktorá je len stupienok vyššie nad ním. Práve tieto dva týmy zviedli vzájomný záchranársky súboj v sobotu popoludní. Na Bardejovskom futbalovom štadióne bolo cítiť, o aké 3 body sa na Hornom Šariši bojuje. Opatrnejší začiatok 21. kola odrážal dôležitosť tohto duelu. Bardejovčania sa v posledných 3 zápasoch prezentovali aktívnou útočnou hrou, no tu v domácom prostredí postrádali. Aj preto od 22. minúty prehrávali 0-1. Čikoša Pavlička prekonal hlavou Babovič. Domáci, odkedy inkasovali, začali byť aktívnejším tímom. Ich aktivita slavila úspech v závere prvého polčasu, keď si vypýtali pokutový kop. V 41. minúte si loptu na bielý bod postavil Cmiljanovič, ktorý chladnokrvne vyrovnal na 1-1. Domáci hráči pokračovali v nastolenom tempe aj po prestávke a zdá najväčšiu šancu skórovať mal domáci kapitán Dávid Kerestež. Odrazenú loptu z rohového kopu však neusmernil do Vavrušovej brány. Aj hostia mohli strhnúť víťazstvo na svoju stranu. Brejkovú príležitosť nadstaveného času zahodil Izák, ktorý nepochopiteľne otáľal so zakončením a čakal na dostúpenie domácich obrancov. Sobotní aktéri si napokon podelili body, ktoré však neriešia tabuľkové postavenie ani v jednom prípade.